Príjemný dobrý deň alebo dobrý večer podľa toho, kedy pozeráte toto video. Toto krátke video bude vlastne komentár k prezentácii k novinkám DPH, ktoré budú účinné od 1.1.2025 a teda bude potrebné venovať sa niektorým úpravám alebo niektorým procesom v softvéroch Compeco ešte v decembri roku 2024, tak aby ste k 1.1.2025, kedy nastúpi účinnosť niektorých ustanovení zákona o DPH, aby ste vlastne mali softvery pripravené k týmto novelám. O čo vlastne pôjde? Pozrime si teda nejaké úvodné záležitosti, nejaké legislatívne pohľady, čo sa zmenilo. V roku 2024 došlo k viacerým zmenám v zákone o DPH, z čoho najvýznamnejšou zmenou, ktorej sa budeme v tejto prezentácii venovať, bola zmena sadzieb. Nejde len o číselnú zmenu sadzieb, ale ide o to, že vlastne už sú naplno zavedené 3 rôzne hladiny DPH. Teda od 1.1. nám budú platiť 3 sadzby, tzv. Štandardná alebo základná sadzba 23% a znížená sadzba, v zákone nerozlišené terminologicky prvá a druhá, alebo vyššia, alebo nižšia znížená, alebo dve znížené. Čiže tá vyššia znížená bude 19% a tá nižšia znížená, alebo druhá znížená bude 5%. To, čo sa v zákone zmenilo, zmenil sa aj spôsob, akým budeme určovať správnu sadzbu DPH k jednotlivým tovarom alebo službám. A toto je vyriešené momentálne v zákone, ktorý je účinný od 1.1.25, tak, že existujú dve prílohy, príloha 7 a 7a. Príloha 7 popisuje tovary, ktoré podliehajú zníženej sadzbe a príloha 7a popisuje služby, ktoré podliehajú zníženej sadzbe. Keďže zákon nerozlišuje terminologicky zníženú vyššiu alebo nižšiu, tak rovnako aj celé prílohy nerozlišujú túto sadzbu priamo prílohou, ale vnútri v každej tej prílohe sú nejaké body. Takže zoberme si prvú prílohu, sedmičko, čo sú tovary. V bode 1 sú tovary, ktoré podliehajú tej vyššej zníženej sadzbe, to je 19%, a v bodoch 2 a 3 sú tovary, ktoré podliehajú tej nižšej zníženej sadzbe, teda 5%. Príloha 7a popisuje služby, zasa opäť v bode 1 budú tie služby, ktoré podliehajú sadzbe 19% a v bode 2 tie služby, ktoré podliehajú sadzbe 5%. S tou sadzbou 5% to nie je úplne také jednoduché. Sú to teda tovary alebo služby, ktoré sú vymenované v prílohách 7, respektíve 7a, ale zároveň sú to tie dodania, ktoré boli už vlastne zavedené aj v predchádzajúcej verzii, to znamená, bolo to od januára 2023 a do 5% sadzby sa zahrňali dodania, prípadne opravy stavieb štátom podporovaného nájomného bývania, tzv. Kolárová sadzba výnimočná. Čiže tieto veci, ktoré boli už v 5% sadzbe, ale týkali sa veľmi malého okruhu používateľov, tak tie tam zostali ako samostatné odseky v paragrafe 27. Čiže nie len to, čo je v tých prílohách, ale aj to, čo je priamo v zákone. Čiže toľkoto veľmi krátky náhľad do legislatívy, ktorá nám upravuje tieto sadzby. Poďme sa pozrieť aspoň náznakovo do tých jednotlivých príloh. Takže príloha 7, teda tovary. Bod 1, tovary, ktoré podliehajú 19% sadzbe, čiže sú to rôzne ryby, kvorovce, mäkkyše a rôzne iné záležitosti, vrátane nejakých vôd, minerálnych vôd a podobne. Keď si pozrieme ďalej, čo sú v bode 1 v prílohe 7a, teda služby. Sú to služby s podávaním jedál a nápojov, ale tu v tom bode 1 sú len vlastne nápoje, ktoré sú podávané s výnimkou alkoholických nápojov, ktoré majú obsah alkoholu viac ako 0,5% objemu, čiže ak majú presne deklarovaných
o skutočnosti sa veľmi ťažko dá baviť, ale ak majú deklarovaných presne 0,5, tak tie ešte patria do tejto sadzby 19%. Pozrieme si teraz, čo nám spadá do tej 5% sadzby. Takže poprvé sú to tovary, teda hovoríme o prílohe 7, tak jednak je to mäso, hovädzie, bravčové a rôzne podobné veci, ale v bode 3 sú aj v podstate radioizotopy rôzne a hlavne, ktoré sú používané na medicínske účely a podobne. Čiže niekde v príkladoch budeme používať aj tricium. Spomeňte si ešte zo základnej školy alebo zo strednej školy z chémie, čo to je vlastne tricium, takže to bude taký malé prevetranie závitov mozgových a budeme to tricium používať v niektorých príkladoch kvôli 5% sadzbe DPH. Pozrime si služby, ktoré budú patriť do 5% sadzby, tak sú to ubytovacie služby, služby spojené s podávaním jedál, čiže tak, ako sme mali doteraz 10% sadzbu, tak tá spadá do tejto 5. Patria tam knihy, časopisy a vlastne vstupy do fit centier. Čiže toľko to, čo sa týka príloh, ktoré nám určujú, do ktorej sadzby jednotlivé tovary a služby budú zahrnuté. Do tej legislatívnej časti vlastne bude patriť ešte takáto informácia, že čo vlastne vzhľadom na tieto legislatívne zmeny sa musí zmeniť v softvéroch tak, aby vám od 1. januára vlastne tie softvéry fungovali správne. Tak poprvé sa v parametroch musia zmeniť sadzby tak, aby sme pracovali s aktuálnymi sadzbami. V ktorých podsystémoch to bude dôležité, poviem ďalej v tejto prezentácii. Ďalej to, čo sa musí upraviť, je zmena číselníka DPH, čiže budú tam buď nové kódy alebo upravené staré kódy, ale s úpravou platnou pre rok 2025. S touto zmenou budú súvisieť aj nejaké zmeny vo výkazoch, ale to iba maličko naznačíme. K tejto téme sa budeme vracať v rámci ročného školenia ku koncu januára, kedy prvýkrát, keď nejakej zmene dojde vlastne až vo februári, kedy prvýkrát budeme podávať daňové priznanie a príslušné ďalšie daňové dokumenty za január 2025, takže v tejto prezentácii pôjdeme len veľmi stručne v tejto oblasti. A to, čo bude dôležité, čo musíme urobiť do 1. januára, tak to je zmena nastavenia jednotlivých kódov DPH k jednotlivým tovarom alebo službám v číselníku TMS. A to v takom prípade, ak využívate tento číselník na fakturáciu z podsystému odbyt alebo na hotovostný predaj v rámci podsystému odbyt. A pokiaľ teda využívate v rámci podsystému odbyt aj prepojenie na fiškálne kasy, tak vlastne tam dochádza aj k technickej úprave komunikácie s tou fiškálnou kasou, nakoľko z titulu technických podmienok komunikácie týchto registračných pokladní s tým štátnym cloudom, do ktorého vlastne treba ukladať všetky bločky a podobne, tak táto komunikácia bola upravená s povinnosťou pre všetkých výrobcov registračných pokladní urobiť úpravu v týchto registračných kasách tak, aby od 1. januára vedeli odosielať aj tieto ďalšie znížené 5% sadzby plus všetky ďalšie nejaké záležitosti, ktoré sa týkajú napríklad vráteného tovaru z minulého roka, čiže tie kasy musia vedieť pracovať s 5 sadzbami DPH súčasne. 3 budú tie aktuálne, ktoré sú živé od 1. januára 2025 a 2 také staré kvôli povedzme vráteným starým tovarom, takže komunikácia tých kas so štátnym cloudom je už zmenená. Výrobcovia pracujú na tom, majú vlastne nejaké termíny na testovanie, ktoré ku dnešku vlastne už by mali byť ukončené.
A vlastne čas do konca decembra majú na to, aby urobili aktualizácie týchto registračných pokladní. Takže ak pracujete s registračnou pokladňou a ešte ste si neobjednali aktualizáciu tejto kasy, tak využite možnosť čo najrýchlejšie, vzhľadom na to, že dá sa očakávať, že firmy, ktoré dodávajú tie registračné kasy, tak budú toho mať naozaj skutočne veľa, tak aby ste boli v termíne v súlade s platnou legislatívou. Čiže toľko to také legislatívne okienko. Teraz sa poďme pozrieť dovnútra do softvéru a my budeme väčšinu príkladov v tejto prezentácii brať z podsystému Odbyt, ktorý má tieto väzby také najbohatšie. Takže najprv sa pozrieme do systému parametrov, kde máme v rámci skupiny parametrov pre prácu DPH základnú sadzbu, zníženú sadzbu a zníženú nižšiu sadzbu. Ten termín sme si museli vymysleť my, nakoľko zákon nerozlišuje medzi tou vyššou a nižšou sadzbou DPH, takže my ju budeme označovať ako znížená nižšia sadzba DPH. A potom potrebujeme dve vlastne staré sadzby, čiže pôvodná alebo predchádzajúca základná a znížená sadzba. Súčasné hodnoty, tak ako by sme ich mali mať nastavené až do 31.12.2024, sú základná sadzba 20, znížená 10, druhá znížená 5 a predchádzajúce 20 a 10. Toto je stav, ktorý by mal platiť do konca roku 2024. Všetky tieto parametre, takéto sadzby sú vo všetkých podsystémoch, ale tá pôvodná základná a znížená sadzba je len v podsystéme Odbyt, nakoľko on ich bude potrebovať pre spoluprácu s fiškálnym modulom. Ostatné podsystémy tieto dva parametre, pôvodná základná a znížená sadzba, nemajú. Tieto sadzby od 1.1.25 by mali byť také, že tá základná sadzba bude 23, znížená sadzba 19 a znížená nižšia sadzba bude 5. Pôvodná základná zostane 20 a pôvodná znížená bude 10. K tejto zmene by malo fyzicky prísť až po 1.1.25. Aby ste na to nemuseli mysleť a nemuseli mať niekde poznámku, že treba nutne pred prvým štartom roku 2025 urobiť takúto zmenu, tak všetky vlastne programy majú v sebe takú drobnú úpravu, že keď zistia, že sú naštartované podľa počítačového dátumu po 1.1.25, vrátane 1.1., ak by ste náhodou chceli pracovať, tak každý ten program na začiatku si otestuje, či sú v týchto parametroch nastavené tie aktuálne hodnoty, ktoré platia od roku 25. Pokiaľ zistia, že nie sú, tak vám navrhnú automatickú zmenu tých parametrov. Bude to vyzerať takto. Čiže pokiaľ program zistí, že nie sú nastavené tie štandardné sadzby, tak vám dá takúto otázku, čiže ponúkne vám úpravu tých parametrov na štandardné hodnoty 23.19.5, prípadne 2010, ak sme v podsystéme Odbyt. Ak sme vo všetkých ostatných podsystémoch, tak tieto posledné dve sadzby tam nebudú, budú len tie prvé tri hodnoty. V prípade, že odpovieme áno, alebo yes podľa jazykovej verzie vašich Windowsov, tak sa tie hodnoty nastavia takýmto spôsobom, čiže na tie štandardné, ktoré k 1.1.2025 platia. Čiže vy sa o to nejako nemusíte starať, program vás na to upozorní, stačí, keď mu poviete, že áno, má to takto zmeniť a tým pádom nastane zmena týchto hodnot. Druhá veľká zmena, ktorú vám rovnako prinesie inštalačný program, hoci ktorého z tých podsystémov, ktoré sa venujú DPH, čiže vlastne všetky okrem mzdovky, tak vám prinesú aj nové súčasti celého číselníka DPH. Tam budú vlastne zmeny dvoch typov. Jednak všetky kódy,
ktoré mali doteraz v sebe sadzbu 20, tak budú svojou platnosťou ukončené k 14. obdobiu 2024. To je kvôli uzavierkam v účtovníctve, ktoré pracuje v 14 obdobiach, či tie dve obdobia 13. 14. sú akoby technické. Pre podsystémy typu odbyt alebo majetok a podobne, vlastne toto označenie, že platnosť týchto kódov je do 2024-14, znamená, že je to do konca roka 2024. Čiže toto sa urobí pri reinštalácii hoci ktorého z týchto podsystémov účtovníctvo, financie, majetok, odbyt, pokladňa, že sa uzatvoria počas reinštalácie platnosti všetkých kódov, ktoré majú 10 a 20% sadzbu týmto obdobím 2024-14. Zároveň sa pridajú všetky nové kódy. Jednak teda tie staré kódy, ktoré budú rovnaké, napríklad tento kód, ktorý sme pred chvíľkou videli, že bol uzavretý, tak on zostane, ale s platnosťou od januára 25, zatiaľ nevieme dokedy, budú mať nastavenú novú sadzbu, ktoré vlastne dochádza k platnosti tohoto kódu. Či kód zostáva iba vzhľadom na platnosť od januára 25, bude mať nastavenú inú sadzbu. Okrem toho, že sa takéto kódy doplnia, čiže povedzme, že to sú tie staronové kódy, tak budú úplne nové kódy, ktoré boli zavedené do tohoto číselníka kvôli 5% sadzbe, ktorá v plnom rozsahu už by sa mala využívať aj vo fakturácii, aj pri používaní elektronickej kasy. A napríklad teda je to kód STE, ktorý je vlastne predaj tovaru alebo služieb v 5% sadzbe cez elektronickú registračnú pokladnicu. Vidíme, že je tu táto sadzba, platnosť je od januára 25 a je nasmerovaný tento kód do oddielu D1 v kontrolnom výkaze. Čiže takto sa nám automaticky sám upraví celý číselník DPH počas reinštalácie ľubovoľného z týchto podsystémov, ktoré som vymenoval, ktoré sú na webovej stránke vo verziách po 1.12.2024. Čiže všetky majú túto novú tabuľku DPH. Čiže keď si to trošku tak zrekapitulujeme, čo sa vlastne udeje v tej tabuľke DPH, tak všetky kódy so sadzbami 10-20% zostávajú, ale s pôvodnými sadzbami skončia. Ku koncu roku 2024 s novými sadzbami začínajú fungovať od januára 2025, zatiaľ nevieme dokedy. Nasmerovanie do kontrolného výkazu a daňového priznania je bezo zmeny, nakoľko samotné daňové priznanie sa až do júla 2025 podľa vyjadrenia finančnej správy nebude meniť. Čiže tam, kde máme že zníženú sadzbu, tak tam budú kombinované aj 19 aj 5% sadzby. A v kontrolnom výkaze tiež nedošlo ku zmene z dôvodu týchto sadzieb, čiže tam je len možné tú sadzbu uviesť číselne, ale štruktúra sa nemení. Kontrolný výkaz je zmenený k januáru 25, čiže prvýkrát ho budeme používať v novej forme za január 25, nie v januári, ale za január, ale táto zmena sa týka úplne niečoho iného, týka sa vlastne registrácie skupín platiteľov DPH, kedy miesto IČ DPH tej skupiny môžem uviesť DIČ konkrétneho člena skupiny, ak napríklad využívam faktúru a odpočítanie dane od jednoho člena takejto skupiny a nechcem používať to skupinové IČ DPH, môžem používať DIČ. Čiže to je úplne iná zmena, o ktorej budem hovoriť potom na ročnom školení, ktoré bude ku koncu januára podľa všetkoho 28. a 9. Takže tam budem hovoriť o tejto zmene v kontrolnom výkaze, ktorý sa ale vôbec netýka týchto zmien sadzieb.
Takže nasmerovanie týchto kódov do kontrolného výkazu a daňového priznania sa vôbec nemení, zmení sa iba sadzba. Ďalej sú teda v tom číselníku nové kódy, ktoré sú pre sadzbu 5% a súčasne s inštaláciou ľubovoľného z týchto podsystémov je prinesený aj doplnok do účtovného rozvrhu alebo účtovej osnovy, kde sú pridané nové účty, ktoré zodpovedajú tým novým kódom. Takže poďme si pozrieť, že ktoré sú tam tie nové kódy. Tak nové kódy pre nákup v tuzemsku z riadnej faktúry sú takéto L, A, T, B, C, D. Čiže to L znamená tú druhú zníženú sadzbu 5%. To stredné písmenko A, B, C, D je typ odpočítania, čiže zopakujeme si Ačko je plné odpočítanie, Bčko bez nároku na odpočítanie, lebo použil som prijaté plnenia na oslobodené plnenia. Cčko je odpočítanie koeficientom a Dčko nemožnosť odpočítania, lebo je to pohostenie dary a rôzne tieto záležitosti. Ak som prijal zo zjednodušenej faktúry, tak na to sú tieto dva kódy, je tam iba plné a odpočítanie koeficientom. Tie Bčka a Dčka sa vlastne pri zjednodušených faktúrach vlastne nevyužívajú. Ďalej sú tu nové kódy pre prenos daňovej povinnosti z Európskej únie, čiže vždy sú to nejaké kombinácie. Je to jednak kód SRU nový, ktorý je vlastne vznik daňovej povinnosti z prijatia tovaru z Európskej únie a ten druhý kód CAU alebo CBU, prípadne CCU, CDU je vlastne možnosť odpočítania tej dane, ktorá mi vznikla samozdanením. Zasa to stredné písmenko hovorí druh odpočítania a druhá časť, druhý kód pre nákup služieb z Európskej únie s prenosom daňovej povinnosti. Ten vznik daňovej povinnosti je ten istý kód SRU, ale odpočítanie je buď kód CAM, CBM, CCM alebo CDM. Nasmerovanie do kontrolných výkazov do daňového priznania je rovnaké ako pri inej zníženej sadzbe, ale je odlišený tento kód kvôli inej sadzbe DPH. Pri dovoze z tretích štátov máme potom kód SRU, ktorý je opäť rovnaký ako pri prenose daňovej povinnosti z únie, čiže je tam vznik daňovej povinnosti, ale líši sa to v tom párovom kóde na odpočítanie príslušnej dane. Pre predaje v tuzemsku pribudli nové 3 kódy. Je to tovar alebo služba určená pre použitie na riadnej faktúre, alebo kód STZ, tovar alebo služba určený na použitie v zjednodušenej faktúre. Tam je potom samozrejme iné nasmerovanie do kontrolného výkazu. Alebo kód STE, ktorý je určený na predaj tovaru alebo služieb cez registračnú pokladňu. Opäť dôvodom je len iné nasmerovanie do kontrolného výkazu. Čiže toľkoto stručne k tým novým kódom, ktoré boli z titulu 5% sadzby DPH zavedené do číselníka DPH. Veľmi krátka rekapitulácia. Daňové priznanie sa do júla 25 nemení. Aspoň teda posledné vyjadrenie finančnej správy bolo takéto. Kontrolný výkaz, tak ako som už hovoril, sa vlastne z titulu sadzieb nemení a súhrnný výkaz, ktorý neobsahuje vôbec sadzby DPH, tak nemá žiaden dôvod na zmenu. Čiže z pohľadu nových sadzieb DPH nedochádza k žiadnej zmene vo výkazoch DPH. Tak teraz dôležitejšie zmeny, ktoré boli urobené aj v programoch, ktoré si vyžadovali rozsiahlejšie zmeny, tak to je práve väzba na elektronické registračné pokladne. Ten obrázok síce nezodpovedá priamo elektronickej pokladni, ale je nám jasné, že je to pokladňa, čiže v rámci programov bolo potrebné zmeniť
technickú časť komunikácie s touto elektronickou pokladňou, čiže programové zmeny sú také, ktoré vlastne vy navonok v podstate vôbec neuvidíte, ale sú potrebné na to, aby program na podporu hotovostného predaja korektne komunikoval s novou verziou registračnej pokladne. Čiže toto sú veci, ktoré bolo treba z programového hľadiska urobiť. Ďalšie veci, ktoré ale sú také, že v číselníku TMS, čiže tovar, materiál, služby, ktorý je v odbyte, ktorý slúži na to, aby sa vlastne na základe tohoto číselníka predávalo či už na faktúru alebo cez registračnú pokladnicu, tak je potrebné v tomto číselníku urobiť zmeny z titulu zatriedenie jednotlivých tovarov alebo služieb do správnych sadzieb DPH a potom aj kvôli prichystaniu predajných cien, ktoré môžu sa samozrejme nejako hýbať vzhľadom na to, že tie sadzby sú inakšie. Tieto zmeny by sme vlastne mali si pripraviť v priebehu decembra, ale až do konca decembra by nemali byť zmenené, lebo každý predaj, ktorý uskutočníme do konca decembra, musí ísť ešte so starými sadzbami, teda 20 a 10%. A až to, čo budeme predávať po 1. januári, tak pôjde na nové sadzby 23, 19 a 5. Keď má niekto v tomto číselníku zo pár kúskov tovarov 10, 15, 20, tak túto zmenu by dokázal aj v súčasnom stave programu ľahko urobiť tým, že si ten číselník otvorí 1. 2. januára a tých zo pár maličko zmien urobí aj manuálne pomerne rýchlo. Pokiaľ ale v tom číselníku máte rádovo tisícky záznamov, tak by sa to toho 2. januára ťažko stíhalo. Preto je užitočné urobiť si prípravu týchto zmien predajných cien už v priebehu decembra, ale tak, aby nám neovplyvnili to aktuálne nastavenie, ktoré sa používa pre fakturáciu, respektíve hotovostný predaj. Čiže na tento účel bola vytvorená úplne nová funkcia, ktorá sa nachádza v servisných činnostiach medzi špeciálnymi činnostiami a je tam nová funkcia, ktorá sa volá nové kódy DPH a prepočítanie cien v TMS. Čiže toto je nová funkcia určená na predbežné prichystanie si nových kódov a nových predajných cien, tak, aby sme ich mali nachystané a už toho 2. alebo 3. januára, podľa toho, ktorý bude u vás prvý pracovný deň, už len tieto predchystané nové kódy a nové sadzby a nové predajné ceny prekopírujeme do tej akoby živej časti toho číselníka TMS. Čiže to je potom rýchla operácia, rádovo pasívne do minútky sa dá stihnúť, ale je treba mať všetky tie veci pripravené. Takže teraz sa povenujeme tejto funkcii trošku rozsiahlejšie, lebo môžu tam byť rôzne zaujímavé momenty. Tak pokiaľ si spustíme túto funkciu prvýkrát, tak sa nám zobrazí takýto formulár, ktorý je relatívne prázdny. Čiže keď si do neho pozrieme, tak on má viacero súčastí. Bude tam tá horná polovica, kde sú jednotlivé funkcie, kde sú nastavovacie možnosti a je tu pomerne toho veľa, čiže rozoberieme si to na drobné. A spodná časť, ktorá vlastne nám predstavuje kompletný celý číselník TMS, teda tovary, materiály a služby. Zatiaľ iba s tým, že sú tu kódy, číselné kódy tých tovarov, materiálov alebo služieb a nejaký názov, ktorý nám hovorí, čo to je. V tejto hornej časti budeme mať viacero sekcií. Tak táto ľavá sekcia má tlačidlá na jednotlivé základné funkcie, ktoré sú určené na to, aby sme si v predstihu mohli pripraviť nové kódy a príslušné sadzby a ceny jednotlivých tovarov, ktoré sa ale zatiaľ priamo nezapisujú do živého číselníka TMS a plus je tu posledné tlačidlo, ktoré robí zápis tých
predchystaných kódov a cien do živého číselníka TMS. Čiže to bude to tlačidlo, ktoré bude dôležité spustiť v januári pred prvým použitím tohoto číselníka na predaj alebo fakturáciu. Táto druhá časť je nastavovacia na niektoré základné veci. Čiže poprvé povieme obdobie pre pôvodné kódy DPH a predajné ceny, aby sme povedali tomu celému tomuto preceňovaciemu systému, z ktorého obdobia pochádzajú tie pôvodné údaje a ten program si na základe tohoto obdobia zoberie príslušné kódy DPH platné v tom období a z nich si vyťahá sadzbu kvôli rôznym prepočtom za to staré obdobie. Ďalej je tu druhé obdobie, ktorým hovoríme, pre ktoré obdobie chceme prichystať nové kódy, nové predajné ceny a podobne. Čiže bude to ten január 25. V tomto ďalšom okienku budeme nastavovať spôsob výpočtu predajnej ceny, a to buď teda, že vypočítavame predajnú cenu vrátane DPH, ktorú odvodíme od predajnej ceny základnej bez DPH, ktorá by sa možno nemusela zmeniť, plus nová hodnota DPH vzhľadom na to, do ktorej sadzby DPH ten tovar alebo služba patrí. Potom je tu ďalšia voľba, ktorá je taká trošku naopak, ktorá je postavená takým spôsobom, že chceme ponechať koncovú predajnú cenu z DPH a predajnú cenu bez DPH vlastne dopočítame takým odpočtovým spôsobom podľa aktuálne priradenej sadzby DPH. Ale k tejto voľbe sa vrátim ešte časom, takže budem hovoriť o nej ešte obšírnejšie. V tomto ďalšom okienku nastavujeme štandardné kódy pre DPH, ktoré by sa mali použiť pre tovary v 23%, 19% a 5% sadzbe a v tomto hornom riadku by to mali byť štandardné kódy, ktoré by sa mali používať pre fakturáciu a v tom spodnom riadku štandardné kódy, ktoré by sa mali používať pri hotovostnom predaji cez registračnú kasu. Tieto kódy sa využijú v týchto skratkových tlačidlách, ktoré sú v tejto úplne pravej časti a tu nám máme dve možnosti. V tejto ľavej časti vlastne môžeme týmto jedným tlačítkom buď 23, 19 alebo 5% v aktívnom riadku nastaviť príslušný kód pre takúto sadzbu pre účely vyšlých faktúr a z tejto spodnej časti v danom živom riadku v tejto spodnej časti nastavíme 23, 19 alebo 5% pre účely predaja cez registračnú kasu. Tieto pravé časti slúžia na hromadné nastavenie, čiže vo všetkých vybraných záznamoch, ktoré si tu môžeme vyfiltrovať, sa nastaví pre všetky záznamy, buď 23, 19 alebo 5%, v hornej časti opäť pre účely použitia na vyšlej faktúre a v spodnej časti pre účely použitia cez hotovostný predaj. Takže poďme sa pozrieť, ako sa bude prakticky používať tento preceňovací systém a čo vlastne potrebujeme urobiť. Čiže takto nám bude vyzerať tento formulár pri prvom spustení, keď sme ešte nič nerobili. Prvé, čo vlastne by sme mali spraviť, je vlastne to, že tlačíme toto tlačítko na plnenie súborov prepočtu predajnej ceny. Čiže keď toto tlačítko stlačíme, tak sa nám zoberú pôvodné nastavenia, tak ako ich momentálne v tom období 2024-12, alebo v ktorom sa nachádzame, máme nastavené, čiže preberú sa príslušné kódy DPH, k ním sa zoberie aj pôvodná predajná cena, čo je cena bez DPH, a tu nás sa navrhne nový kód DPH, ktorý je len skopírovaný z tohoto predchádzajúceho a aj tu zostane navrhnutá predajná cena bez
DPH. Čiže tieto prvé 4 stĺpce sa týkajú predaja na faktúru a venujú sa cenám bez DPH, lebo na faktúre vychádzame z ceny bez DPH. Tieto ďalšie 4 stĺpce sa venujú predaju a podpore vlastne cien pre predaj cez registračnú kasu, kde sa budeme baviť o cenách z DPH, čiže v tomto stĺpčeku, že DPH pôvodná je kód DPH tak, ako ho máme teraz nastavený. Väčšinou ho môžeme mať, že je to predaj cez zjednodušenú faktúru, čo je tiež v poriadku, lebo bloček je zjednodušená faktúra, alebo tam môže byť priamo ten kód PTE napríklad, že je to predaj cez elektronickú kasu. K tomu sú príslušné predajné ceny vrátane DPH dopočítané. Čiže keď sme tu mali tento kód PTZ, je vlastne akoby v sadzbe 20%, vychádza sa z pôvodnej predajnej ceny bez DPH plus príslušná sadzba. A tieto dva stĺpečky sú prichystané pre nový kód DPH a novú predajnú cenu. Ten nový kód, keďže sme si hore v tých parametroch nastavili, že je postavený pre január 25, tak aj keď je to ten istý kód, už sa počíta so sadzbou 23, čiže nová predajná cena. Aj z hlavy my vieme spočítať, že pri základnej predajnej cene 10 eur, nová predajná cena bude 12,30. Keďže je väčšia, ako bola táto pôvodná, je v tomto stĺpečku označená červenou farbou. Pokiaľ by došlo k takému stavu, že bude nižšia, bude tam zelená. Čiže takto sú predchystané pri prvom naplnení tejto tabulky tieto jednotlivé stĺpce pre fakturáciu a pre hotovostný predaj. Teraz, to, čo sme hovorili, že máme tu viacero nastavení, ktoré potrebujeme urobiť a tieto všetky nastavenia nám budú nejakým spôsobom určovať, ako sa budú prepočítavať jednotlivé ceny, čo sa s tým bude robiť a podobne. Čiže túto spodnú tabuľku doporučujeme nechať tak, jak je nastavená bez zmeny. A v tejto hornej tabuľke si budeme vyberať medzi týmito spôsobmi prepočtu podľa toho, s akými sadzbami budeme pracovať. Takže poďme teraz k týmto záležitostiam trošku detálnejšie. Pokiaľ sme mali nastavený takýto prepočet, že nová cena predajná, vrátane DPH sa vypočítava z tej predajnej ceny novej, bez DPH plus nová hodnota DPH, tak vlastne tento spôsob výpočtu sa uplatní pri každej zmene týchto kódov DPH. Aj týchto samozrejme, ale tam sa nič nedieje, ale hlavne pôjde o tieto zmeny. Čiže ak napríklad máme to tricium, ktoré sme zistili, že v minulom roku tiež spadalo do zníženej sadzby DPH, ale 10%, mohli sme mať nastavenú nejakú takúto predajnú cenu. Teraz podlieha do druhej zníženej, do 5% sadzby. Čiže pokiaľ zadáme takýto kód a máme nastavený druh výpočtu, takže sa vezme základná predajná cena, to je tých 15 000 za kilogram, a zoberie sa 5%, tak nám vznikne nová predajná cena, ktorá je nižšia, ako bola tá predchádzajúca, ktorá bola vlastne tých 10%. Čiže vidíme, že dojde k tomuto. Pokiaľ dojde k takémuto stavu, tak tento údaj je v tomto stĺpečku indikovaný zelenou farbou, že je tam zníženie ceny. Tá červená je teda to zvýšenie. Čo môžeme teraz robiť? My môžeme teraz tieto prepočty robiť takým spôsobom, že si nastavíme jednotlivé tieto kódy a môžeme ich ručne prepisovať
A pokiaľ nie sme si istí, či ten prepočet prebehol, tak máme tu v tejto ľavej časti takéto jedno tlačítko na prepočet predajnej ceny v aktívnom riadku. Čiže ak sme v tomto aktívnom riadku a napríklad predávame knižky, ktoré tiež podliehali 10% sadzbe, ale nová sadzba je 5%, pokiaľ tá knižka nemá viac ako 50% reklamy, tak nová cena by vznikla nižšia. A teraz je na našom rozhodnutí, že máme tu povedzme dve knižky. Jedna bude nejaké rozprávky o bambúrke pre detičky a niečo môže byť niečo z ezoteriky od Oša, čo je jeden zo šamanov tibetských, nejaké tajomstvo umírania, smrti alebo života a podobne. A povieme si, že každé to predsednenie chceme urobiť trošku inak. Tak povieme si, že pri rozprávkach môžeme postupovať takýmto spôsobom, že novú cenu vypočítame, takže zoberieme predajnú cenu, to je tých 8 eur plus 5% na to bude 8,40, predajná cena vrátane DPH. Ale povieme si, že v tomto druhom prípade síce sa nám DPH znížila, ale koncovú cenu nechceme nejako znižovať, alebo však prečo? Tak pokiaľ pôjdeme týmto spôsobom, tak si zvolíme, že pre tieto prípady, ktoré si vymedzíme, že chceme ísť druhým spôsobom prepočtu a to bude také, že prepočítavame novú predajnú cenu bez DPH s tým, že vlastne zachovávame predajnú cenu vrátane DPH takú, ako bola pri tých 10%. Čiže neznižíme predajnú cenu z DPH, ale zvýšime vlastne náš akoby interný zisk, ktorý s týmto súvisí. Je to bežné v obchodoch, všetky potraviny takto väčšinou fungujú, takže môžete si to aj vy dovoliť. A celý ten mechanizmus potom funguje tak, že keď si zvolíme tento druh prepočtu, budeme na tomto aktívnom riadku, kde sme na tej druhej knižke pre dospelákov a zvolíme si prepočet predajnej ceny v aktívnom riadku, tak sa nám neprepočíta koncová predajná cena, ale prepočíta sa nám predajná cena bez DPH, ktorá sa nám oproti tej predchádzajúcej zvýši. Inými slovami, náš zisk, ktorý je skladová cena voči základnej predajnej cene, bude vyšší, lebo tá základná predajná cena bez DPH bude vyššia. Koncová predajná cena v tomto prípade zostáva bez zmeny. Čiže toto je rozdiel týchto dvoch spôsobov výpočtu predajnej ceny. Vy si môžete zvoliť, ktorý ten spôsob chcete použiť, ako chcete vlastne tie zmeny urobiť. Stále hovoríme o tom, že ide o prípravu predajných cien. Zatiaľ ešte sme nemenili v samotnom číselníku tovarov, materiál, služby nič. Prichystávame si nové ceny, ktoré chceme mať platné od januára 25. Poďme ďalej. Povieme si, ako fungujú tieto tlačítka, čiže keď sme napríklad na tomto riadku, kde máme to naše tricium, tak a chceme nastaviť, že toto tricium sa predáva s 5%, nechce sa nám hrať sa s kódmi, tak stačí, keď sme v tomto riadku a stlačíme toto tlačítko pre nastavenie správneho kódu pre predaj cez registračnú kasu, čiže vtedy sa nám sem zapíše tento kód STE, on sa odvodí z tohoto nastavenia, alebo keď chceme tých 5% nastaviť pre fakturáciu, stačí stlačiť toto tlačítko, týchto 5% a ten kód STT sa nám zapíše sem a odvodí sa od tohoto nastavenia. Čiže tieto tlačítka sú také skratkové, aby sme sa nemuseli baviť o tých kódoch, ale priamo sa bavíme o jednotlivých sadzbách. Čiže je to len taká skratka, ale výsledok je rovnaký, ako keby sme priamo sem manuálne ten kód STE zapísali. Inak po každej zmene týchto kódov, alebo
bez ohľadu na to, či vznikli s tlačením niektorého z týchto tlačidiel alebo priamým zápisom ručne, tak sa vždy prepočítavajú všetky ostatné ceny podľa práve tohoto nastavenia typu prepočtu. Čiže toto je práca s tým, ako postupne si nastavíme nejaké veci. Čo môžeme ďalej v tomto režime robiť? Okrem toho, že tu nám máme také tlačidlo na prepočet ceny v aktívnom riadku, tak môžeme urobiť aj hromadný prepočet, čiže to isté sa urobí pre všetky zobrazené záznamy. Čo je ale zaujímavé, že my môžeme si tu zvoliť to tlačítko výber a môžeme si vybrať nejakú skupinu záznamov, napríklad podľa nového kódu a povieme si, že chceme vybrať tie tovary, ktoré v novom kóde majú nastavený kód PTT. Vtedy sa nám vyberú len tie záznamy, ktoré majú ten nový kód pre predaj cez faktúru, tento PTT, a povieme si, že chceme niečo hromadne urobiť. Tak buď nastavenie sadzby cez tieto zjednodušené tlačítka, a keďže je to v tejto časti, znamená to hromadné nastavenie vo všetkých vybraných riadkoch. Alebo môžeme urobiť hromadný prepočet, ktorý je len v týchto vybraných riadkoch, čiže tie iné riadky, ktoré majú kódy, napríklad RTT 10% alebo STT 5%, tie do toho nie sú zahrnuté, tam si môžeme zvoliť iné spôsoby výpočtu. Čiže môžeme sa s tým ľubovoľne takto pohrávať a tu sú urobené také ukážkové veci, ako vyzerá hromadné nastavenie 19%, ktorý sa nastaví ako DRT do všetkých vybraných záznamov. Následne sa teda aj urobia všetky možné prepočty podľa práve nastaveného spôsobu prepočtu. Čiže s týmto, keď sa trošku pohráte, môžete sa aj kľudne pohrať bez strachu, že by ste niečo pokazili. Keď by ste to kompletne celé pokazili, môžete kedykoľvek na novo stlačiť toto tlačidlo, naplnenie súboru prepočtu predajné ceny a ono sa celé tie stĺpečky znovu naplnia na základe toho, ako je aktuálne práve teraz nastavený v tom našom decembri ten číselník TMS, čiže ak by sme si tieto navrhované veci pokazili veľmi dôkladne, môžeme sa k tomu pôvodnému stavu kedykoľvek týmto vrátiť. Takže môžete to kľudne skúšať, môžete sa s tým pohrať. Keď už teda máme všetko nastavené, čo v kľude v priebehu decembra si môžete robiť, lebo to nemá vplyv na reálne predávanie, ani na faktúru, ani cez kasu, a dojde k tomu, že nastal 1. 2. január 2025, vojdete do tohoto režimu a jediné, čo stlačíte, je zápis týchto nových kódov a cien už do reálnych záznamov v tom číselníku TMS. Keďže je to dôležitá operácia, tak program sa opýta, či to vážne chceme urobiť. Keď povieme, že áno, urobí zápis a potvrdí nám, že zápis tých nových kódov a cien sa zrealizoval úspešne, že tam nedošlo k nejakej technickej chybe. Tak, teraz keďže sme urobili tie spätné zápisy, vidíme, že napríklad to tricium máme takto nastavené, tak sa môžeme ísť pozrieť, ako to v tom číselníku TMS teraz už naozaj vyzerá. Vôjdeme do číselníkov, tovar, materiál, služby a vidíme, že pre to naše tricium máme nastavený kód STT, čo je 5%, to je kód určený pre predaj na faktúru a kód určený pre predaj cez fiškálnu kasu, alebo teda e-kasu, je STE, ktorý je tiež 5%. Tak, to, čo je podstatné, všetky tieto zmeny môžeme robiť v ľubovoľnom období, čiže vy sa nemusíte presúvať do iného obdobia, ale môžete to celé robiť v období december. Tak, ukážeme si ešte, ako potom vyzerá zápis jednotlivých kódov, keď budeme robiť fakturáciu v rámci už januára. Čiže tam to bude vo väzbe na to, že robíme fakturáciu pre obdobie január 25.
S tým, že toto obdobie stačí nastaviť na faktúre. Tu máme potom zobrazený taký prehľad troch rôznych položiek, kde každá položka je použitá s inou sadzbou, čiže máme položku so základnou sadzbou, so zníženou prvou, so zníženou druhou, čiže 23,19,5. Ako nám potom vyzerá faktúrka? Faktúrka potom vyzerá ako bežne hocikedy inokedy, ale v tejto rekapitulácii DPH v takomto prípade máme všetky tri sadzby, čiže tak, ako by sme očakávali. Tak, to je približne všetko, to, čo je potrebné, čo by ste mali vedieť, kým ešte budete si pripravovať veci v decembri. V prípade, že budete mať nejaké otázky, najlepšie potom už sa obrátiť mailom alebo telefónom na hotline Compeko.sk alebo telefonicky na svojich konzultantov. A teším sa, že sa stretneme s nejakým podobným spôsobom elektronickým na ročnom školení, ktoré podľa všetkoho bude 28. a 29. januára 2025. Zatiaľ vám prajem pekného Mikuláša a príjemné prežitie Vianočných sviatkov. Pekný deň.